Ahojte! Je tu ďalšie video na našom YouTube kanáli Daho a Technology Českého SLOVEK. Ako isto viete, naše produkty sa delia na CCTV a non-CCTV. To znamená tie bezpečnostné na tie nebezpečnostné. Inými slovami, produkty z kategórie IT. Chcete vedieť, aké sú to? Napríklad Wi-Fi Rútre. Chcete vedieť viac o našich Wi-Fi Rútrov? Sledujte nás ďalej. Ako prvý si predstavíme náš Wi-Fi router N300, to znamená, tá 300 tam signalizuje, že router podporuje prenosovú rýchlosť do 300 megabitov za sekundu. Inými slovami, je to skutočne náš najjednoduchší router. Tá prenosová rýchlosť je možné dosiahnuť ju len v, v pásme 2,4 GHz, to znamená, tento náš najmenší router nepodporuje ani 5 GHz pásmo. A dôležité teda je povedať to, že ako jediný zo všetkých našich rútov nepodporuje V-Link aplikáciu, ktorý sa neskôr dostaneme. Čo teda treba povedať, je tu jeden vanový port, tri lanové porty, všetky štyri porty sú však iba 100 megabitové. Všetky ďalšie rútre už budú mať všetko gigabitové. Takže z tohto najzákladnejšieho routera asi všetko, poďme sa pozrieť na ďalších poradí. A už teda držím v ruke router z tej vyššej série. V rámci tejto vyššej série podporujeme routere AC12, AX15, AX18 a AX30. Rozdiel medzi nimi je samozrejme v tých prenosových rýchlostiach, takže postupne keby som išiel, tak AC12 podporuje 867 AC15 podporuje 1200 megabitov, uh, AX18 podporuje takisto 1200 megabitov a AX30 podporuje až 2402 megabitov za sekundu. Uh, všetky tieto rútre majú teda uh, už všetky porty gigabitové. V tomto konkrétnom ja držím v ruke AX18, čiže je tam jeden gigabitový VAM port, 3 gigabitové LAN porty s tým, že všetky tieto 4 rútre z tejto vyššej série už teda je možné manažovať aj cez spomínanú mobilnú aplikáciu Willink. Všetky 4 rútre majú 4 antény, všetky 4 sú teda 5 decibelové, to znamená, ten predchádzajúci model mal 3 decibelové, tieto všetky 4 už majú teda 4 5 decibelové antény. Ďalší rozdiel medzi jednotlivými rútrami je aj v tom, koľko podporujú maximálny počet pripojených klientov. V prípade AC12 je to 32, tento istý nech počet platí aj v prípade tej N300. -ky. Potom, ak ideme do tých vyšších modelov, tak AX15 podporuje 48, AX18 a 64 a náš najväčší model AX30 podporuje až 128 klientov pripojených naraz. Rozdiel medzi jednotlivými rútrami je samozrejme aj to pokrytie. Ak by sme začali od tej AC12, tak tá je určená do 150 m2, postupne AX15 je určená na 180 m2, AX18 až 200 m2 a rovnako 200 m2 je pokryť AX30. Dosť bolo teórie, poďme sa pozrieť na prax. Takže takto vyzerá naše webové rozhranie. Po prihlásení samozrejme sa mi odkryjú karty. Vidíte, že to je veľmi podobné z našich klasických CCTV, teda security produktov. To webové rozhranie sa, sa dosť podobá. Samozrejme, každý ten router má iné svoje webové rozhranie v závislosti od toho, aké funkcie podporuje. Keby sme si ukázali webové rozhranie od tej N300, to znamená toho najzákladnejšieho rútra, tak ten uh, má veľmi obmedzené možnosti, preto som to webové rozhranie ne, ani neukazoval. Skutočne tá N300 uh, aj cenovo zodpovedá tomu, že keď niekto chce najlacnejší router, aký je, tak tá N300 je presne určená pre ňo. Čo sa týka uh, aktuálne predstavovaného AX18, tak vidíte, že tých karet už tam mám viac. Samozrejme, čo dokážem robiť, či už uh, ak sa bavíme o Wi-Fi, spomínal som, že teda máme podporu buď 2,4 alebo 5 GHz. Vieme samozrejme nastavať rôzne pásma samostatne pre 2,4 samostatne pre 5 GHz. Viem zapínať alebo vypínať aj časovú tú Wi-Fi a samozrejme je podpora gestovej Wi-Fi. A v prípade gestovej Wi-Fi zase si môžete povedať, či chcete využívať dual band alebo teda samostatne 2,4 a samostatne 5, 5 GHz. Ak sa pozrieme na práva, tak v rámci práv mám možnosť si povedať, či tie hosti pripojení na tú gestovú wi či sa vzájomne môžu vidieť a potom ešte, či samostatne môžu vidieť aj prvky vo vašej lokálnej sieti. Okrem toho, ten router podporuje všetky tie bežné funkcie, ktoré poznáte, čiže samozrejmosťou je nejaké statický routing, VPN, rodičovská ochrana, bezpečnosť. Všetko to, čo poznáte teraz z klasických Wi-Fi samozrejme podporujú všetko aj naše Dahua routere. Povedali sme si o webovom rozhraní, poďme sa teraz pozrieť viac na tú už spomínanú winning aplikáciu. Takže takto nejako vyzerá. Tu vidíte vlastne zoznam všetkých mojich e, rútrov. Ja konkrétne tu mám pripojený len ten svoj AX18. Keď si ho pripojím, tak vidím prenosovú rýchlosť dnu von. Vidím, koľko zariadení mám e, pripojených. Samozrejme, vidíte, že momentálne nemám nikoho. Ten router mám tu priamo iba v štúdiu, takže nikto na nie je pripojený. V každom prípade všetky tie základné vlastnosti, ktoré som ukazoval, že viem robiť v rámci e, v toho webového rozhrania, dokážem robiť aj priamo cez mobilnú aplikáciu, takže vidíte, že dokonca viem konfigurovať Wi-Fi, viem konfigurovať tú gestovskú Wi-Finu, čiže všetko to, čo sme si ukazovali v rámci toho webového rozhrania, dokážem urobiť aj priamo v tom mobilnom telefóne. Samozrejmosťou je nejaká jednoduchá topológia a možno pre mňa ASDA najznamnejšia funkcia je že viete takýmto jednoduchým spôsobom odsledovať aj históriu, čiže napríklad vidím, kedy sa mi zariadenie pripojilo, kedy sa mi odpojilo, čiže v prípade, že strátite konektivitu, vypadne vám doma internet, tak automaticky do tej winning aplikácie dostávate notifikáciu. Inými slovami, pred aj na Apple Watchoch prišla notifikácia, že router sa pripojil a takto veľmi jednoduchým spôsobom viete sledovať stav svojho domáceho internetu. To je na dnešok všetko. Videli ste, ako jednoducho sa s našimi Wi-Fi Rútrami pracuje. Isto, aj napriek tomu, že to je novinka v našom portfóliu Wi-Fi Rútra, sme doteraz nerobili, tak vidíte, že podporíme všetky bežné funkcie. Máme aj nejaké špecialitky v podobe wiring aplikácie, ktorá monitoruje vašu sieť. A samozrejme, ak sa vám toto video páčilo, budeme radi, ak dáte dole odoberať. A teším sa s vami niekedy na budúce pri sledovaní ďalších videí, možno už zase späť e, z tej security e, časti. Ahojte!